Poviem vám, ako sme zamenili alebo doplnili našu výbavu na kempingovanie, na stanovanie. Chodívali sme všade našim Renault Espace. Prerobeným na spanie. Krásne lôžko. Otvorili sme zadné dvere. Otvorili sme spodné skrinky, vysunuli sme dve kreslá, ktoré sa roztiahnu, stolík, ktorý sa poskladá, prístrešok, keď bolo čas, sme dali aj prístrešok. No a jedného dňa moja drahá polovička, Anička, povedala: ty vieš čo, nemohli by sme zmeniť, veľa ľudí chodí do stanu, teraz sú pekné stány, nemohli by sme si kúpiť stán? A ja, že dobre teda, tak kúpime stán. A už mi hlavou vrtilo, krútilo, to by musel byť náfukovací, nie? Však akože kto sa v mojom strednom veku, nie, bude naťahovať s týčkami a skladať to. Mal som jeden starý, dám zábery. Však sme skoro 2 hodiny skladali stán. Dobre, hovorím, bude stan nafukovací. Našli sme krásny nafukovací stan. Má 3 hlavné také nohy. Kúpil som kompresor na paderborny. Dobre hovorím? Dobre. A nastavím na ňom tlak. Napojím, pustím na 24 V. Stán sa za chvíľku nafúka. Asi spravím nejaké zábery. Nemám natočené, ako sme ho fúkali. Lenže naskytla sa ďalšia otázka. To keď zmeníme stán, to teraz mám akože nafúkovačky, tie 10 cm, však to sa z toho ráno postaví, nie? Tak ma napadlo, ja som videl kedysi nafúkovacie postele. Všade možne, na internete. Sú nafúkovacie postele na 220 V, sú nafúkovacie postele, ktoré zoberete kompresor ako mi stán, nafúkate si. Ale čo som ja našiel, to je niečo úžasné. Tá nafúkovacia posteľ funguje na tej báze, že vlastne